Ja tu vítam pri výklade kariet rakov, znamenie rak. Rád si ideme sa pozrieť, čo vám prichádza v najbližšej dobe do života, čo vám chcú karty odkázať. A pre niekoho tu mám teda odkaz. Výslovne si myslím, že sa to bude týkať vzťahovej roviny, pretože vidím tu úplne nové začiatky. Pre určitých rakov je to kolektívny výklad, takže treba sa k tomu tak postaviť. Ale jednoznačne je tu rak, ktorý môže zvažovať určité nové začiatky vo svojom živote a vo vzťahoch, v ktorých sa nachádza. Myslím si, že už dlhšie tu niekto premýšľa o tom, to tu musím zakryť, že tu už dlhšie premýšľa niekto o tom, čo sa mu deje v živote a má tu určité nastavenie v hlave, pretože je možné, že buď vám vstúpil do života nový človek, niekto úplne nový, lebo karty mi hovoria o začiatkoch ženy a muža. Doslova tu môže byť nejaký nový vzťah, na ktorým premýšľate a ktorý vám bude dodávať, alebo ktorý už môžete aj zažívať, hej? Čiže ono sa to ešte len začína a tento vzťah vám môže prinášať momentálne nejaké výhody, doslova také vzrušenia v tom živote, naplňuje vás, ale pre niekoho by som povedala, že tu je skôr taká situácia, že musíte kvôli tomuto vzťahu ako keby niečo aj opustiť. Čiže jedného zamieňate za niekoho iného. Ak sa tu nájdú ráci, ktorí už sú v nejakom dlhodobejšom vzťahu a naozaj teraz vstúpili poviem to tak, do nejakého trojuholníku, tak pre vás tu je taká dilema, pretože vy budete určite zvažovať, čo je pre vás a váš život do tej budúcnosti výhodné, podstatné, alebo čo proste tomu vášmu srdcu, čo bude bližšie. Ale tak, aby ste si hlavne neublížili, raci. Máte tu nejakého ctiteľa, človeka, ktorý už tu na vás čaká a s ktorým už doslova niečo riešite. Pretože tie karty mi hovoria, že toto je odkaz pre, teraz to poviem tak, vidím tu skôr tú ženskú energiu, ktorá sa môže rozhodovať, ale môže to byť kľudne aj človek. Muž, ktorému vstúpila žena do života. A táto žena alebo tento muž, vy sa navzájom veľmi priťahujete. Je tu veľká príťažlivosť a aj po tej sexuálnej stránke si myslím, že vám to tu veľmi dobre funguje. A u vás momentálne nastáva tá dilema alebo to rozhodnutie niečo opustiť. A teraz je otázka, čo opustiť. Ktorý ten vzťah, ktorý máte, či ten súčasný, alebo ten nový, kde vám je možno dobré, pretože sa tam cítite po tej fyzickej stránke fajn, ale možno nie ste si istí aj úplne po tej mentálnej citovej stránke, ako by to fungovalo. Pretože tie začiatky sú vždy úplne o niečom inom. Takže tu si dajte raci naozaj čas na to rozmyslenie, pretože tu niekto môže byť veľmi smutný. A pozrite sa na to hlbšie, zanalizujte to, alebo to doslova to rozpitvajte, pretože máte tu síce šancu na lásku, ale stále vás tu vidím v pozícii nejakej, poviem to na rovinu, milenky, človeka, ktorý tu čaká na to, čo mu príde, alebo čo mu príde z tej druhej strany do života. Podľa ktorých sa tu môžete cítiť taký zviazaný, pretože ak tu máte naozaj nejaké dva vzťahy, tak to môžete byť zviazaní v tom, že sa neviete rozhodnúť a ono vás to veľmi zväzuje. A ste takí spútaní, že sa neviete rozhodnúť. Máte tu možnosť, máte tu šance, je tu aj doslova také, že táto šanca, pre ktorú sa rozhodnete,
ukončí vlastne, musí niečo ukončiť. Čiže buď sa ukončí súčasný stav, alebo sa ukončí ten nový vzťah, ktorý máte, ale jednoznačne tu je nejaký posun k tomu, aby sa jeden vzťah proste skončil. Pretože to už ani vy možno takto nebudete dávať. Doslova vás to zväzuje a vy radci pravdepodobne nebudete vedieť fungovať dlhodobo v takýchto vzťahoch. Zatiaľ ste v takej čakacej dobe. Dajte si pozor na tie svoje rozhodnutia, ktoré tu budete robiť, pretože vám môžu prinášať určité problémy, určité prekážky do života. Ak sa rozhodnete bez nejakého dlhodobejšieho premýšľania alebo doslova takej zdravej analýzy, tak naozaj sa vám tu môže do toho šťastia postaviť nejaký dosť veľký problém, ktorý budete musieť vyriešiť. Ale ak si to naozaj dobre naplánujete, zanalizujete, tak tu máte nové začiatky, ktoré povedú k tomu šťastiu a k stabilite. Ale dajte si naozaj na čas. Premyslite si, čo je pre vás v živote podstatné, čo je dobré a čo vám dáva tú rovnováhu a kde sa cítite možno skľúčene, zväzujúco, ktorý vzťah vám čo ponúka. Lebo toto je doslova odkaz pre niekoho na vzťah tam, kde sa nachádzate a čo momentálne riešite. Pre niekoho môže tu ešte len človek prichádzať, radci. Takýto človek vám tu môže prichádzať do života. Čiže aj vy, ktorí si poviete, že ste úplne v poriadku, tak môže byť, že v najbližšej dobe môžete stretnúť človeka, s ktorým vám to tam nejak zaiskrí a tá chémia tam proste bude. Sú tu pre vás nachystané také v dobrom slova zmysle také nebezpečenstva po tej sexuálnej stránke, po tej príťažlivosti. Tá chémia tu je veľmi výrazná. Naozaj tam môže byť aj tá láska, ale tá láska môže pre niekoho znamenať dosť veľký problém alebo až takú skľúčenosť, že vám skomplikuje ten súčasný život. Odkazy hovoria, kartičky odkazov hovoria o tom, že tu máte posun vpred. Čiže z tejto situácie sa budete musieť posunúť niekam ďalej. A preto hovorím, že máte tú šancu posunúť sa k láske. Už je záleží na vás, kde tú lásku cítite, v ktorom vzťahu. Ale tá šanca tu je, že sa budete posúvať a ukončovať určitú etapu tiež jednej strany života. Máte tu človeka, ktorý vás môže mať naozaj hlboko v srdci. Ale skôr taká tá chladnosť môže vychádzať od vás, pretože budete nerozhodní, radci. A chladní môžete byť aj v súčasnom vzťahu, ktorý tu máte. Ak sa tam už necítite naozaj dobre, alebo nejak vás tam ten vzťah drží, máte pocit, že sa tam už doslova ako keby dusíte, tak možno je na čase tu popremýšľať o tom, či nie je čas na to, aby ste sa posunuli niekam inam. A ak vám to naozaj buď vstúpil, alebo bude vstupovať niekto do života, tak to je to znamenie pre vás, že máte sa posunúť, pretože tu vás čaká naozaj šťastie, stabilita a rozvíjanie toho vzťahu, pretože ja tu vidím, že ten vzťah sa bude rozvíjať medzi vami. Ten, ktorý tu máte už. Teda ten, ktorý sa vám tu ukazuje s tou tretiou osobou. A ide to naozaj do takého kľudu, pokoja. Čiže poviem to zase, pre niekoho naozaj toto má byť nová kapitola, ktorú otvoríte vo svojom živote.
Máte žiť naplno, máte sa tomu otvoriť. Ak ste už teraz v nejakej stagnácii vo vzťahu a toto vám nevyhovuje, tak s týmto človekom, ktorý vám vstúpil alebo bude vstúpať do života, môžete zažiť naozaj úplne niečo iné, čo vás bude veľmi naplňovať a budete sa cítiť, ako keby ste to neboli ani vy. Máte poprosiť Archaniela Rafaela o radu, o pomoc, ak ste si není istí. Skúste sa tak nad ním zamyslieť pri spaní alebo ráno, keď vstávate, keď zaspávate. Poproste ho o tú radu a on vám naozaj môže poskytnúť určité znamenie, buď v sne alebo aj cez deň. Proste vám prídu čísla do života. Treba si preštudovať, čo tie čísla znamenajú a tam môže byť ten váš odkaz od toho Rafaela, pretože niekedy je človek taký nerozhodný a nevie, či z nejakej stability odísť, aj keď mi už neprospieva a nefunguje, aj do niečoho nového, neznámeho. Ale naozaj tu vidím človeka, ktorý sa už pozerá za niekým iným, kde vás to láka a tam proste ste úplne niekto iný ako v tom súčasnom vzťahu. Takže radci, je to samozrejme na vás, ja vám budem držať palce, aby ste sa rozhodli správne, aby vám to všetko dobre dopadlo. Ak sa vám takáto situácia naozaj vsunie do toho života a bude vám prichádzať, pretože tu bude potrebné sa už nejako rozhýbať a pohnúť sa ďalej. Takže majte sa krásne a držím palce. Dovidenia.